Známe ženy, ktoré trpeli pre rizikové tehotenstvo. 22-karátový diamantový prsteň. Máte šancu získať ho. Zábavné a sexy krásky s mužským telom. A veštbu na 7 dní pre všetky znamenia. Ukážeme vám vlasy a make-upy za 8500 eur. Zdá sa vám to veľa peňazí? Keď to však rozrátate medzi množstvo zákazníkov, ktorí sa zúčastnili dvojdňového beauty maratónu, konečná suma na jednu hlavu je úplne v pohode. Najpodstatnejšie je však to, že 12 najžiadanejších bratislavských kaderníkov, tehotná modelka Denisa Klímová-Dvončová a všetci ľudia, ktorí sa dali skrášliť, tak oni tou sumou 8500 eur pomohli autistickým deťom. Beauty maratón je dielom Mareka Kopanicu, ľudí z fondu F84, čo je medicínske označenie diagnózy autizmu, a modelky Denisy Dvončovej. Prečo práve autisti? Veľmi málo sa o nich vie. Aj vlastne čo ten autizmus úplne presne je a naozaj odkiaľ ide a tak snažiť aj tú osvetu tomu dať, ale hlavne mi aj pomôcť. Pomoc chceli pôvodne pani Síkorovej a jej synovi Jakubovi. Autisti ako takí potrebujú celodňovú starostlivosť 24 hodín denne. Tým, že v tejto konkrétnej Jakubkovej rodine im prednedávnom zomrel otec, takže manžel pani Sikorovej, tak ona nemá možnosť to, čo máme my bežní ľudia, ísť do obchodu, ísť medzi ľudí, musí byť stále doma s Jakubkom, so svojím synom. Takže cieľom beauty maratónu bolo získať aspoň 2400 eur, aby si pani Sikorová mohla na rok zaplatiť asistentku pre Jakubka. Za tie peniaze si bude môcť aspoň na hodinu, dve denne, párkrát za týždeň zaplatiť asistentku, čo bude s Jakubkom, aby mohla ísť zvonku medzi ľudí na nákup alebo vybaviť si aj sociálne dávky. Keďže maratón začínal už v piatok ráno, kaderníci sa dohodli, že si pozvú aj nejakých svojich stálych zákazníkov, aby sa nestalo, že nebudú mať čo robiť. My sme prišli nakrúcať o 10:00 do poludnia a nielen, že všetci mali plné ruky práce, ale niekoľko dám už aj čakalo, kým príde na rad. Zatiaľ tu máme 12 kaderníkov, ale už sme sa dohodli, že prídu ďalší dvaja. Keď sa pozriete tam dovnútra, je to vidieť, že tých ľudí je tu dosť a aj prišli a čakajú vonku nejakí ľudia, takže to je fajn, tomu sa teším. Takýto veľký záujem nečakala ani Denisa Dvončová. Absolútne nie, my máme vyťažených všetkých kaderníkov, úplne sme z toho veľmi príjemne prekvapení, nadšení. Už vtedy bolo jasné, že ich služby počas 2 dní využije viac ľudí, ako si pôvodne mysleli. Predbežný prepočet bol tak 130 ľudí za 2 dní. Ak to pôjde takto ďalej, možno, že toho bude oveľa viacej. Nakoniec to bolo 196 ľudí a celkovo sa podarilo aj s darmi vyzbierať viac ako 8500 eur. Takže sa rozhodli, že túto sumu rozdelia medzi viac rodín. Jakub má 17 rokov a po nedávnej smrti otca žije len s mamou. Okrem toho tej detskej mozgovej obrny, ktorá obsahuje viacero tých postihnutí, je tam autizmus a problémy ako so svalstvom. A tým pádom je to veľmi náročné aj fyzicky. Ak sa im aj podarí dostať sa na prechádzku, pani Sikorová na ulici často zažíva veľmi nepríjemné situácie. Niekedy ma to tak zraní, že mi je až ťažko odpovedať človeku, ktorý sa postaví proti mne a dá výraz tváre taký nespokojnosti, keď dieťa niečo, ja sa snažím, aby dieťa nikomu naozaj nejakým spôsobom nechtiac neublížilo rukou, ale je to dosť ťažko žiť medzi ľuďmi normálnymi s takýmto dieťaťom. Druhá časť vyzbieraných peňazí pomôže 12-ročnému Jožkovi. Zbiera všetky cestovné lístky. Keďže do školy musí dochádzať a aby sa do nej dostal, prestupujú aj s mamou každý deň na 4 rôzne autobusy, má ich už poriadnu zbierku. On to má všetko tak v poriadku uložené. Musí to mať a nesmie sa mu nikto toho dotknúť. Aj pani Harcníková vie, aké to je, keď okolie nechápe, že vaše dieťa je v niečom iné. Keď nastúpil do toho autobusu, začal škriekať, kopať každého, vrieskať tam, tak tieto Jožka ako vnímali ako nevychované decko, drze, že sa nevieme správne vychovávať. Beauty maratón mal za cieľ pomôcť rodinám s autistickými deťmi. Asi nikto z nás si nedokáže predstaviť, čo nie len tieto dve mamy, ale všetky mamy, ktoré majú autistické dieťa, musia denne prekonávať. Takže akákoľvek pomoc sa im určite zíde. Napríklad, ak sa na ich deti nebudeme pozerať ako na zlé či nevychované preto, že sa správajú inak ako my. Do 31. decembra 2010 môžete odoslaním SMS správy na číslo 877 s textom DMS Autizmus darovať 1 euro. Kytica plná 100 euroviek či obraz, na ktorom je krásny motýľ. Ale nie namaľovaný, ale vyskladaný z bankoviek. Na prvý pohľad to môže vyzerať ako neúcta k peniazom či nejaký márnotratný výmysel boháčov. No inde vo svete to berú ako skvelý a